Keď už o tých osobných údajoch, tak ja mám pocit, že veľmi taký dôležitý osobný údaj je aj taký PIN kód, nie? Že teraz si predstavíš, že aby sa ti niekto nenabúral do mobilu, aby teda neodhalil práve tie tvoje informácie v tom tvojom mobilnom telefóne. Pozri, koľko ľudí. Moje, také nie, áno, sa musí toto sú fanky. Pozdravujeme Ekonomickú univerzitu. Ale Nitru, pozdravujeme. Babi, tešíte sa na Ivana? Dobre. No, späť k tým osobným údajom s Jožkom Orgonášom z PC Revy sa budeme rozprávať. Ja už som si pripravila tento rokerský uterák. Ďakujem. To je náročné, ťažká téma. Ty si to s tebou, Ivan, potom vonku nevybavil. Ďakujem. No a poďme teda si ochraňovať ten náš Android. Poďme si ochraňovať. My sme sa tak minule bavili akurát, že veľa ľudí používa tie klasické PIN kódy možno pri odblokovaní telefónu. 4-0, viem. 4 je také, no. Také, no. Najčastejšie, a keď si uvedomíme, že pri tom PIN kóde máme iba nejakých 10 000 možností, 10 000 kombinácií, čo môžeme použiť. A keď mi niekto ukradol telefón, mám tam aj také citlivé údaje, ako si spomínala z toho rána, z toho predčiestov, a niekto by sa k tomu chcel dostať a povedzme, že každé iba 2 sekundy by vyskúšal jeden PIN kód, tak do 5 hodín má akýkoľvek PIN kód, ja si zadám. Takže možno tie PIN kódy, ktoré dneska používam, sú také starodobé a mali by sme to zmeniť. Tie telefóny a smartfóny a tablety už ponúkajú rôzne možnosti. A dneska si ukážeme jeden spôsob, ktorý mi sa teda páči osobne najviac. A je to také zadávanie akoby vzorom, keď môžem nejakou kombináciou čiarok, háčikov zadať správny alebo nesprávny. Ale aj s gelovými nechtami to ide? Je to úplne zo všetkým. A dobré je to, že človek si to rýchlo zapamätá. Napríklad, zapamätáš to úplne kamarátky rýchlo. Neviem hneď. To je odomknem už okamžite, pretože pozri sa, vidíš? Zetko. Podarilo sa nám ho odomknúť. A ty to máš na Zetko. Ja to mám, dobre, takže zmením si, ďakujem. Ale hlavne takýto jednoduchý vzor nám zmení tú náročnosť z tých 5 hodín na viac ako 200. Takže ten útočník, ak by sa nám chcel dostať do telefónu alebo do smartfónu, to už nebude mať také ľahké. Ale s PINom ešte, by sa to dalo aj tak, že ako nám radia napríklad pri výbere z bankomatu, že máš si to zakryť, aby to nikto nevidel, tak to je tiež riešenie, nie? Je to spôsob, ale keby niekto naozaj ti zobral zariadenie a vyskúšal všetky možnosti, tak do 5 hodín sa ti dostane do telefónu. Takže potom môžeme skúsiť možno také ako rozpoznávanie tváre. Mnoho tých telefónov, ktoré má tú kamerku, s ktorou volám, vie rozpoznať moju tvár, čo možno nefunguje dobre za každých podmienok. A potom v budúcnosti sa dostaneme do takých vecí, ako je rozpoznávanie hlasu, sken prstov, sken ušných hlavôčkov. Žiadni dva ľudia nemajú rovnaký ušný hlavôček. A úplne najdokonalejší biometrický prvok ľudského tela je očná sieť. Ale vieš, snažím si samu seba predstaviť, prepáč, môžem si povedať, že teraz sedím kde si. Nie, Zetko, však už čo mi teraz vrhneš? Čau, Domíkam, predsa. Teraz som nevedela veľmi dobre, ale snažím sa predstaviť, že si to takto budem prikladať. To si iba poškrapkáš ušný hlavôček a budeš mať odomknutý telefón. Je tak? No dobre, tak ja som úplne v inej dobe ešte. Mám Super. Pocit, že som asi Takže výsledok toho všetkého, 2005, že zmeniť tie štvormiestne PIN kódy aspoň na také 6 až 8 miestne, prípadne používať také tie odomýkacie vzory. Dobre, chudák tí, ktorí nemajú ušné hlavôčky. Ty napríklad to nevyužijú. No toto sme nemysleli. Dobre, ďakujeme. Ale nemusíš tak tie uši a ušné hlavôčky, verte mi, že ich majú v absolútnom poriadku Ivan Tásler, Miro Tásler a v podstate celý IMP Smell baví.